Čau, volám sa Fero a pracujem v Slovnafte. Som súčasťou obrovského kolosu, ale som niečím výnimočný. Som v medzinárodnej spoločnosti. Každý deň sa učím nové veci, o ktorých viem aj zo školy, ale treba ich vidieť a zažiť. Nastúpil som ako absolvent. Teraz som tu a stretávam ľudí skoro z celého sveta. Keď som bol malý, číslam a písmenám vo vzorcoch som nerozumel. Ale zistil som, že sa to dá a vie to byť aj zábava. A pomohol mi v tom Slovnaft. Už na základke, keď som sa na chvíľu mohol stať detektívom. Máš rád kriminálky? Prečo ich pozeráš len v telke? Môžeš ich zažiť aj na vlastnej koži. Prezrieš si miesto činu a zistíš, že je to fakt veľký problém. Ale nakoniec to dáš. Záhadu vyriešiš a vyhráš. Kam sa hrabe Sherlock Holmes? Neskôr na strednej sa môžeš stať šampiónom prírodných vied. A Slovnaft ti dá štýlové ceny, ultratenký notebook, tablet a ďalšie vychytávky. Chceš? Buď junior fresh. Celú strednú fičíš na chémii? Ukáž to svetu. Robíš, čo môžeš a stále dostávaš malé vreckové? Bodlo by ti štipko? Môžeš si prilepšiť. Snaž sa hneď ako prvák a ako druhák už môžeš mať niečo navyše. A neskôr si môžeš v Slovnafte urobiť odborný výcvik aj praktickú maturitu. Na čerstvom vzduchu z teba opadne tréma určite skôr ako pred tabuľou. Že na výške učia samí teoretici? Slovnaft ti posiela odborníkov z praxe. Vedia, čo ako chodí. Každý deň to sami zažívajú. Letná prax v Slovnafte je fakt dobrý ťah. Zamakáš, získaš tipko na posledný ročník a rovno si dohodneš aj tému na diplomovku. Ako vidíš, s bakalárkou a diplomovkou sa nemusíš trápiť sám. V Slovnafte ti s nimi pomôžu a tie najdiplomovky aj finančne odmenia. No nekúp to. Staň sa virtuálnym ropným magnátom. Skús online zbohatnúť na výrobe a predaji palív. Ak si dobrý, prídeš si na pekné peniaze a môžeš získať aj skvelý job v skupine MOL. Nakoniec tie číslá a vzorce nie sú až také zlé. Stačí, keď máš dobrého učiteľa. Poďakuj sa mu. Nominuj ho v ankete a Slovnaft ho odmení. A potom dajú ti prvý job. Aj mne ho dali. Aj pocit, že som pre nich dôležitý. Hneď som sem zapadol. No a som tu dodnes. A som fakt spokojný. Slovnaft. Postaráme sa o tvoj talent aj tvoju kariéru. Tak teda, šťastnú cestu.